Čaučíky, už po 8-krát vás vítame v Košiciach na letisku, v lietadle. Áno, spravili sme si zásoby pitia a vody, lebo letíme do Curychu, kde bude všetko drahé. A vidíme sa v Curychu. Prvá zastávka. Popíči si myslím, Áno. Tak to ja mám čo? Pozrieme. Tancuj radšej. Blízko Barsa. Ahoj mami. Ahoj mami. Damian, jak sa máš ináč? Dobre sa máš, ne? A priateľa máš? Každopádne pozdravujeme, práve nastúpame k nám z Curychu, Počúvaj, tak do mňa jedú, že to môžem dávať do toho. Chce do pičičičke. Keď do vás jesť, ale musím uznať, že aspoň som tu s kalami troška, ako chýbaš mi, lebo to je v piči, ja nemám s kým piť, nemám s kým akože ťahať, lebo ten tu, jedno pivko, je mi zlé, jedno vínko, a som vás skoro zrýhal, kámo. ja som si dorýhal, To tí chlapci dneska vezú. Je to tam zloží krížovky. No, som zmeral. Čavo tam hraje, one, Tetris. To je super. Joj. What's wrong with you? Moje si nemôžem smiať. Ja ani, keby padáme, mne je jedno. Ja sa chcem vyšíkať. Ten kebabík, čo teraz vyťahol. Tak prišli sme do Portugalska po asi dokopy 9 hodinách cesty, vďaka čakaniu na letisku a nekonečným presunom. Došli sme tu ultra all-inclusive full Wi-Fi connection autobusom. Čiže máme najlepší autobus v celom Portugalsku a aby nebol málo na takých hlasných žalúdok po celom dni, ideme jesť kebab, ktorý teraz vyťahli z mrazáku. Teta si nás práve natáča s foťakom zapnutým bez toho, že by fotila, hej? Áno. Čiže tešíme sa na kebab so salmonelou. A ona si tak aj natáčala náš príchod. Taký žalúdočné problémy si ešte nemám asi, ne? Ja nebudem, toto jesť nebudem. Ja idem do sprchy, vysrať sa a spať. Pre upresnenie je 2 hodiny a 41 minút. 3/4 na 3. Majo, ale kto sa do piči pýtal, nechápem. Ja, toto je čo? Akože, fakt, niektorí z vás majú fakt... Gorila, ty kokos. Počkej, ale dobre. Aha. Ja sa opalujem, čo? Čo? Dobre. Krátky report, naši sú všetci v meste, Roman spí a ja som na letisku. Čo? Zabudol som tašku.
prichádza epizóda Naši tanečníci a ich skryté talenty. Jaký podmaš tam hodil? One I see V is a very, very extraordinary. No. Nech sa páči. Obrigado. No, nech sa páči. Už iba zvuk, že... Nie. Si v živote nejedol na núk, alebo čo? Pičo mi dala denavý kornútok. Normálne. Toto isté v Nermami. Majo, tak si ich pil prenose, povedz na čo. Počuť. Áno, ty sa už spamätaj a nerob blbosti, lebo niekomu ublížiš. Alebo A my si to užívame. A teraz čo slovenské? Keď s nami buďme s ňou. Jano, dačo do vlogu nechceš povedať? Môžete hlavu. Poďte sa zvyšíka, nesvyšíka. Nehambíš sa. Tak sa umývajú nohy, keď proste som zašiktil, že mám špinavé nohy. Raz si ich skús to potiahnuť. Čo sa stalo? Tu mám namiel veci, si zabudol zobrať. Daj veci, kurva! Kilo si jednutý nemôže tu bolať. A nikto tu není. Dobrú noc, mami. Daj na ňo kus práku. Saharský sneh? Ja keď sa pozriem na tie, nie je to kačky, nie je to ešte po... Snehová búrka príde. Čo sa stalo? Nie. Dámy a páni, môžem... Toto je fakt problém. Ty stavia, že každý videl, že pozeráš na zdravie. Aj mne. Je hluchonemý, hej? Dajme niečo, povedz. Repre hluchonemý. A pre slepý. A pre počujúci? Tento chalan je šaman, tento chalan je šaman, tento chalan práve z niečo hoje. Prepáčte, som zvolila.
pozdravte do vlogu. Je ľúto. Ja chcem špagety. A ty dziewczęcino, ty, Ja normálne strácam silu a chtič. Bananovník mám všade, kam sa kurva podívam. Dobre sú tie banány, lebo ja berem len kvalitné banány. to nie je rybička. Ja tu chcem jesť ešte. Úžasné, že... A toto ja napríklad mám strašne rád, hej. Ide z toho. No poď pomaly. Ziga. Vonku sneží sahársky sneh dneska. Pozri, kde si. Ešte? Nie, dosť tak. Vonku dneska sneží sahársky sneh. Skvelé. 6,43. Mu zadrbal, to čo má za výraz? Ale že vraj je nejaká reštaurácia v Košiciach, neviem, jak sa volá, Filip, nevieš povedať? Nebola sa niečo na La Hacienda. La Hacienda, koľko sa platí, vieš? Filip je najvenie. Tak, nedaj, Nevieš, keby sme ešte piati. Ja, ty, Jano, Damian. Ale to by ste išli... My v takýto stav by sme určite nešli piati. A to by sme išli do La Haciendy, ale... My by sme nešli spolu nikdy, nerozumiem. Keby sme išli ja, Jano, ty, Damian. Ale keby chcete ísť s rodinou a tak 70 eur na piati. A myslíš, že by sa to dalo ísť aj po promociách? Tak nie. Ale že keby chceme ísť 5, tak 70? 70? A približne. Máš koľko? Ale sa chvíľu nevieš koľko. Čo my sme platili do skoku 30. Ja tam chodím. Toto je náš pato, solista. Krásny hollywoodský západ slniečka. Máme tu chlapcov. Máme tu chlapcov do vlogu. To je čo za podlože? Také máme v altánku. Kámo, strašne mi teraz srať. Je tam asi 14 divákov a môžu povedať, že bola fúka, lebo je tam 14 stoličiek. Vy ste ten Damian. Niečo ku kavičke by sa nenašlo. Také by som si dal niečo, neviem, také podobu vlaste, alebo jak by som to... Neskutočné. Haj holáli, hajli, haj, do posteli sama. Ak sa vám páčia takéto videjka, nezabudnite pozerať, podporovať, lajkovať, subscribovať a zdieľať. Ďakujeme. A hupinky. Nech v popisku nezabudnite. Ideme sebe dať na čun pod zub, hej? Tak. Milujem, keď šiel devčenské proste naš debaty, že sme zhodnotili, dneska, sme zhodnotili, že Filip je najväčší autista v súbore. Sme zhodnotili. Pozrela sa. Nech oni sú radi, že my nehodnotíme, lebo to vôbec. Normálne som sa vytočil teraz, normálne v tieni, len tak. To je Damir Siakideš. Double DJ, svadby, plesy, stužkové. Rozvody a... Osobný trenér a nosič krvi a hovien. Ešte raz. Rozvody a káry hrám gratis zdarma. Vaše nešťastie je náš smutok. Netrafil si ho. Brutálne sa mi dobre sedí. Hej. Super. To mňa urvalo, jak som išiel na svadbu so Hermanom. Budanský mod. A super, sme sa dohodli, že Hermanoci berú jedno auto a my. Viete, jak to skončilo? Som šoféroval Tomášové auto, lebo omylom vypil 4 piva, 12. To si pamätám. Šoféroval som na Tomášového vydrbanú oktávku. Omylom? A omylom mi povedal, že tá oktávka proste v 60 tak preradí do dvojky
A otáčky 6000, čiže som musel sám preďovať automat celú drahu jak kokot. Bereme jedno auto, ale obidva vypijeme. Však takto môžeme říct. Ja mám pol kila piesku v položkách. Idem do sprchy, lebo normálne zatvárajú to o 4 minúty. No, ale však na rozmachu, nie? Ona to nechá. Ale do piči, som rýchlo vypil. Asi som cígal ešte v tom kede, ale si dobre. Tak dámy a páni, vítajte. Nachádzame sa konkrétne v Uzľabikových Žabinách. Bažinách teda. A tu nám môžete vidieť krásny revír, takto hej, vydlažené chodníky, krásny mramor po ceste. A tu nám konkrétne po pravej strane máte ešte... Najviac ma dostáva Uzľabiková Užabina. No. A tuto už postupne, hej, ako vidíme, vyskýna. Hej, tak teraz si ukážeme, dneska je na pláži, celý deň, hej. Tak už dokrývajú ma. No, tak. Vidím, že aj dneska aj Damian bola. Timo, čo? Máme tu mini štranta. Hej? Niekto ujebal strieborné príbory. Musíme žrať rukami do piči. Timo si ich pozdravil? Čaute, co do piči. Vysvetli mi jednu vec. Dobre. Máš budúceho muža, Hilfigera, ktorý žije v Singapure z roku 4835. A on proste príde na zájazd s kufrom zo 45. z frontu z Nemecka alebo z Poľska. Toto isto sa používalo vo Svenčíme, jasne, akože pri všetkej úcte. A proste tam nosil granáty, kurva, jeho dedo. Hoci ty môj milý. Prečo by to, jak idem spať? Toto bol najlepší zažitok, bol super. Polky jak Shakira, čo ti jebe tie stehna. Není taká Dobre, Slovenská. Ty si slovenská Shakira vlastne. Paťo, na pasu dostal. Paťo. Paťo, už vnímaš? Ja ťa počúvam celé, čo ťa mám piť. Ja si spojím Matejovú postel s tvojou, ja sa tam vyspím s Klárkou. Ja tam vyspím s Klárkou. A ty pôjdeš na moju postelku. Nemáš zapáľovač, by som to tu zapálil celé. A ty prečo chceš taký? Však ale prestaň! To je tvoje? Hej! To je moja Rexona. No jas, to je tvoja? Poďme spinkať. Nechcem nič, Šimon, ale toto by išlo za teba. do ponorky. Sa No, viacej, skôr by sa budol s Rexonom. Vždy sa ty tam. Vieš čo si? Odporný terorista, ktorý si doniesol proste kufor zo 45. Momentálne si žije ty kokos na Bahamách, len sa tvári, že je z Drenovskej Novej Vsi a bude proste húčať, že som mu zobral jeden sprej. Kúpiš si druhý. Halo, čo ty stváraš? Kúpiš si? Čo stváraš? Však on ho dostane jak reklamu. Čo stváraš? Zalepila. Ronaldo, can I kiss you, please? Sparta, posledný Mohikán. Už som nevydržal. No, korona by nevydržal. Ty máš vybombardovaný práve. Mne by trebalo cikať. To by som chodil ešte každý 15 minút. Ty si povieš, že už 22 dní. Kto založil toto mesto? Proste všade je, že Lisboa. Miky.
Izbo. To je bláňo. Extrémny. Ešte raz je do sprchy. Nalej mi palenku, hop, hop, hop. Berem si dovolenku, hop, hop, hop. Makáme celý rok a mám už toho dosť. Žijeme iba raz, preto srad na minulosť. Nalej mi palenku, hop, hop, hop. Berem si dovolenku, hop, hop, hop. Makáme celý rok a mám už toho dosť. Žijeme iba raz, preto srad na minulosť. Za sebou robota konečne doma, natočím si svoj deň, v hlove sú, tak sa zídeme. Pije sa whisky a studená kola, hudba hrá, my sme fajn, pamätaj, iba raz žijeme. Pijem, žijem a to po celý rok. Ja vychutnávam si, lebo môj život je top. Mám ženu a deti, čo má chutné pery a na stole je upečený bok. Nalej mi palenku, hop, hop, hop. Berem si dovolenku, hop, hop, hop. Makáme celý rok a mám už toho dosť. Žijeme iba raz, preto srad na minulosť. Nalej mi palenku, hop, hop, hop. Berem si dovolenku, hop, hop, hop. Makáme celý rok a mám už toho dosť. Žijeme iba raz, preto srad na minulosť. Dneska nepôjdem spať skoro a to na betón. Dnes je frajer, ten, kto má vybitý telefón. Také sme o chate, party, rom a reggaeton. Mária sa pýta, prečo som si to nedojedol. Pijem, žijem a to po celý rok. Ja vychutnávam si, lebo môj život je top. Mám ženu a deti, čo má chutné pery a na stole je upečený bok. Nalej